Krásny, pekný, požehnaný, pohodový čas, milované sestry a bratia v Kristu. Takže začneme. A to je obdobie, keď bola táto veľká, snad najdôležitejšia udalosť v skutkoch apoštolov. Jeruzalemský konzil. Priatelia, toto nebola obyčajná porada apoštolov. Jeruzalemský snem bol jedna z najdôležitejších udalostí prvotnej cirkvi, pretože sa tu rozhodovalo, ako bude evanjelium hlásané celému svetu. Prvým bol spor o obriezku. Čiže niektorí muži prišli z Judei, učili bratov, že ak nebudú obrezaní podľa Mojžišovho zvyku, nemôžu byť spasení. To vyvolalo teda odpor u Pavla a diskutovali o tom, a že to prerukujú teda v Jeruzaleme. Poslovia vyhnaní komunitou cestovali cez Feníciu a Samáriu, rozprávali bratom o obrátení pohanov, naplnili ich radosťou. Starší im povedali, čo Boh skrze nich urobil, ale niektorí sektári farizejov žiadali obriezku a aby im bolo prikázané zachovávať Mojžišov zákon. Apoštoli išli prerokovať túto vec. Keďže sa diskusia zhoršila, Peter vstal a povedal im, že či vedia, že si ho Boh vyvolil, aby skrze neho pohania mohli počuť evanjelium a uveriť. Boh, ktorý pozná ich srdce, mohol vydať o nich svedectvo svojim Duchom Svätým bez rozdielu a očistil ich vierou. Hovorí im, že prečo Boha pokúšajú, že kladú také bremeno na učeníkov, ktorí ani ich predkovia, ani oni nedokázali unést. Veríme, že sme spasení ako oni milosťou nášho Pána. Celé zhromaždenie mlčalo a počúvalo, ako im rozprávalo o zázrakoch a znameniach, ktoré Boh skrze nich vykonal medzi pohanmi. Šimon prvý raz opísal, keď Boh ustanovil s pohanou ľud, ktorý bude niesť jeho meno. To sa zhoduje s tým, čo ohlasovali proroci. Znovu postavím zrútený Davidov stánok a jeho ruiny, aby ostatní ľudia hľadali Pána a všetky národy, ktoré boli vzývané mojim menom, hovorí Pán. Preto by sme nemali brániť pohanom obracať sa k Bohu. Stačí im prikázať len základné veci, držiavanie sa, poškvrňovania modlami, smilstva, jedenia mesa, zadusených zvierat alebo krvi. Potom apoštoli vybrali niektorých do Antiochie s Pavlom a Barnabášom a Judášom. Dostali podpísaný list s textom, že posielajú pozdravy pohanským veriacim v Antiochii, Sýrii a Silícii. Že počuli, že bez ich dovolenia ich prešli znepokojovať svojimi slovami. A rozhodli sa poslať ich s Pavlom a Barnabášom, ktorí nasadili životy za Božie dielo. Pošleme vám Judáša a Silasa, ktorý vám to vysvetlí slovne. Je to rozhodnutie Ducha Svätého za tých základných vecí. Čiže zdržávanie sa, poškvrňovania modlami, smilstvo a jedenia mesa zadusaných zvierat alebo krvi. Rozlúčili sa, zišli do Antiochie, zhromaždili cirkev a odovzdali list. Judáš a Silas tiež boli prorokmi, pozbudzovali a posilňovali bratov. Po nejakom čase sa rozlúčili a vrátili sa tam, kde boli poslaní. Avšak Silas sa rozhodol tam zostať. Pavol a Barnabáš zostali v Antiochii, kde spolu s inými učili a hlásali. Ďalej, Pavol a Barnabáš sa teda rozchádzajú. O niekoľko dní povedal Pavol Barnabášovi o hlásení v každom dome. Barnabáš chcel zo sebou zobrať Jána, zvaného Marek, ale Pavlovi sa to nepáčilo, keď ich opustil pri sprevádzaní ich misie. Rozkol sa natoľko zhoršil, že sa rozišli a Barnabáš zobral Marka a odplával na Cyprus. Pavol si zobral Silasa a odišiel. Bratia ho odporúčali Pánovi, precestoval Sýriu a Silíciu
a posilňoval cirkev. Čiže ak si to zhrnieme jednou vetou, Jeruzalemský snem rozhodol, že pohania nemusia zachovávať Mojžišov zákon, aby boli spasení, pretože spása prichádza skrze milosť Ježiša Krista. Na konci kapitoly sa Pavol a Barnabáš kvôli Jánovi Markovi rozchádzajú. Tak, ja dúfam, že sa vám toto poučné video páčilo a nezabudni mi dať like a odber pre podporu ďalších takýchto videí. Buďte požehnaní Pánom a nech vás zahrňuje bezpodmienečnou láskou. Tak ahoj.